Nádej, scéna 2, jedna polovica, take 4. Otoč samo, nás nie je vidieť. Kika, nerozdávam sa, poď si vybrať, ktorú poličku chceš. Sorry. Počkaj, dajú potom, dajú, lebo môžu... Bežím. Beží. Halo, halo. Nevidím klapku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stop. Nie, to bolo také... Také... Nie. Set, bežím. Bežím. Scéna 3, prvá polovica. Počkaj. Nepovedal ti bežím. Bežím. Stop. Není zle je. Prečo? Neostrel som. Toto už bolo dobré. Toto bolo fakt dobré. Toto bolo geniálne. Aspoň na začiatku. A pritom F1. Ako nie, F1 formulu? Áno. To určite KitKat. Áno. 3, prvá polovica D, take 2. Som dobre to svetlo? Je dobre. Ticho, sorry, pardon. Ja tak kľudne choď, keď chceš točiť. Peček, ty... Ježiš. Ja to fakt odtrhnem stadiaľ. Nechýba málo. Či nechýba veľa. Nechajme takých 15 sekúnd, nech máme... Neviem, kedy je 15 sekúnd. Už je? Už je. OK. Dobre. Môžem stop? Hej. Stop. 35, Ďalej. 35C. Dobre. To C si domyslíme. Take 2. Poď až k ním, prosím ťa. Zinko sa tam sekol. Sekol sa. Stojte! Stop! A vlastne môžeš zajať to, nie? Ešte kúsok Dobre. pre istotu. Tak? Stačí! Stačí! Kaj a idú. Poďte. A ty už choď. Poď. Dobre, a ty choď dole. Výborne. No a ide sú na stred, Zinko! Dobre. A trošku vyššie to. Hej. Čo som urobil? Bežím. Ešte nebežím. Tak podľa mňa takým rezkejším. Kde je Šimon? Bežím. Nevedie Šimon. Zmizol. Kde je Zinko? Čiže... Počkaj, kam mám ísť ja teraz? Poď sem. Alebo... Kam ja pôjdem vlastne? Poď sem, tu ťa nebude vidieť. Tuto ma nebude vidieť, hej? Že? Ja neviem, či už pozera. Dobre. Počkaj, ale ešte nehráme. Ona už... Nezakričala sa akcia. Ale to nevadí, my sme... Vy tu máte takú pohodu. Ježišmaria. Nestalo sa ti nič? Čo sa stalo? Nie, v pohode, ale toto sa mi zachytilo, to je jedna vec. Ale druhá vec, tu je presne... Prehrajte, to nemôžem ísť tuto. Bežím. Dobre, Výborne. scéna Scéna 2. Ale, dobre, už idem, ježiš. Máme už stopnúť, ale nie. Stop.